Vážení diváci, dnes si ukážeme, ako sa robí flambovaný kód. Z dôvodu, že som to dlho skúšala, ale veľmi dlho nestalo. Všímajte oči. Na flambovaný kokos potrebujeme kokosový sprej, zapaľovač. Prvý krok. Zoberieme zapaľovač a kokosový sprej. Odstúpime od všetkého dreva. Zapneme zapaľovač. Zoberieme kokosový sprej a flambovaný kokos. To bol vážený diváci flambovaný kokos. Nie, odkončila by sa nám hneď. Môj syn, chudáčik. Teraz... Proste ho nejste! Je to nebezpečné! Takže, to sa púšte do mojej vysvetlenie. To bol náš flambovaný kokos a ďakujeme za vašu sledovanosť. Vaša kuchárka s papierom na hlave oblepenou letiacou pásou. Dovidenia.